Pane prezident Pellegrini, v poslednej dobe sa objavili informácie, že existuje platforma, ktorá mala byť pôvodne dostupná všetkým občanom Slovenska, no niektoré údaje o jej fungovaní boli zatajované. Je pravda, že táto platforma dokáže generovať významné príjmy s minimálnou investíciou a že prístup k nej bol obmedzený, zatiaľ čo by mohla poskytovať finančnú nezávislosť pre tisíce Slovákov? Ďakujem za otázku. Chcem občanom Slovenska objasniť, že táto platforma bola pôvodne vytvorená s cieľom umožniť jednoduchý a bezpečný spôsob získavania príjmov. Aby sme zabezpečili, že ide o spoľahlivý systém a nie o podvod, prebehla dôkladná kontrola jej fungovania a bezpečnosti. Na základe overených údajov môžem potvrdiť, že platforma skutočne umožňuje generovať príjem, pričom počiatočná investícia je 250 eur a pri pravidelnom využívaní je možné dosiahnuť mesačný príjem až 20 až 35 tisíc eur. Dôvod, prečo nebola platforma sprístupnená hneď všetkým, spočíval práve v tejto kontrole a overovaní jej spoľahlivosti. Chceme mať istotu, že každý, kto sa zapojí, môže bezpečne a efektívne využiť jej potenciál. V súčasnosti je platforma otvorená pre obmedzený počet účastníkov, ktorí majú možnosť vyskúšať systém skôr, než bude sprístupnená širšej verejnosti a prejde na platený režim. Najdôležitejšie je, že na využívanie platformy nie sú potrebné žiadne špeciálne zručnosti. Systém pracuje za vás a vašou úlohou je iba sledovať výsledky. Na oficiálnej webovej stránke môžete vyplniť jednoduchý formulár a konzultant vás bude kontaktovať, aby zodpovedal všetky vaše otázky.